Legendárny zvuk JBL Pro Sound, namakaná ANC technológia a k tomu až 40 mikrofónov, prečo najčistejšie hovorí. Reč je o slúchadlách JBL Tour One M2 a síce najlepších slúchadlách od JBL, ktoré momentálne na trhu nájdete. Teraz sú tieto slúchadlá navyše aj s predĺženou 3-ročnou zárukou, no a my si v tomto videu ukážeme, akým spôsobom si ju veľmi rýchlo viete aktivovať. Pred samotným návodom vás poteším s informáciou, že predĺžená záruka platí takmer pre každého. A to pre tých, ktorí si slúchadlá zakúpili v minulosti, alebo aj pre vás, ktorí si ich ešte len plánujete zakúpiť. Otvoríme si webovú stránku jbl.sk alebo jbl.cz, v hornej časti klikneme na prihlásiť sa. V prípade, že už máte účet vytvorený, tak zadajte údaje a prihláste sa. Ak ste však na stránke nový, kliknite na vytvoriť účet, zadajte údaje potrebné k registrácii, teda váš e-mail, heslo a nezabudnite zaškrtnúť aj poličko súhlasím so spracovaním osobných údajov. No a odporúčam kliknúť aj so súhlasím so začlenením do newslettera, aby vám viac neušli novinky od JBL. Ako náhle máme účet vytvorený, prihlásime sa, klikneme na môj účet a v sekcii moje sériové čísla zadáme sériové číslo slúchadiel JBL Tour One M2. Sériové číslo nájdeme až na 3 miestach. Prvé miesto je krabica v spodnej časti pod označením SN. Ďalšie miesto je, ak vysunieme pravý náušník, bielou výraznou farbou je vytlačené pod pravým náušníkom aj sériové číslo. No a tretí spôsob je, že si otvoríme aplikáciu JBL Headphones, prejdeme do dolnej časti, klikneme na Support a úplne v dolnej časti nájdeme sériové číslo. Sériové číslo zadávame bez označenia SN. Skladá sa len z dvoch častí oddelených pomôčkou. Prvá časť sa skladá zo 6 znakov a druhá z 9. Pridáme sériové číslo na web, klikneme na pridať. Následne sa nám zobrazí produkt s možnosťou uplatniť predĺženú záruku na 36 mesiacov. Klikneme na toto políčko a predĺžená 3-ročná záruka sa nám aktivuje. Potvrdenie aktivácie vám dorazí na e-mail, s ktorým ste sa zaregistrovali do svojho účtu. Jednoduché však, pokiaľ by vám ale náhodou niečo nebolo jasné, tak nech sa páči, presmerujem vás dole do komentárovej sekcie, kde sa nás môžete opýtať a náš tým vám veľmi rád poradí. Vy ste sledovali návody JBL a nás poteší váš like, odber a tak podobne. Sledujte kanál JBL aj naďalej, máme tu unboxingy, návody, no a kto vie, čo ďalšie si ešte pripravíme.